Ahojte, ahojte, dneska vás zoberiem na výlet do Sakáry k Džoserovej pyramíde. Nečakajte prosím vás žiadny historický výklad. Chcem vám len ukázať, ako to tu vyzerá, pre tých, ktorí sa nevedia rozhodnúť, či sa sem oplatí ísť alebo nie. Už vchádzame prvému chrámu, ktorý bol pôvodne úplne ruiny, ale takto krásne ho zrekonštruovali. Pyramídám vás pustia k autom, samozrejme nie úplne až k samotnej pyramíde, ale sú tam vyhradené parkoviská. Vstup za auto osobné je 20 egyptských libier. Tu už sme v tom prvom chráme. Vidíte, že to tu je úplne zrekonštruované. A blížime sa k samotnej Džoserovej pyramíde, ktorá bola dlhé roky zatvorená. A vlastne teraz ju až sprístupnili verejnosti a dá sa do nej dovnútra vojsť. Je to pre mňa prvá pyramída, do ktorej som osobne vošla, pretože z Cheopsovej proste sa bojím ísť dovnútra, ale tu, že sa dá vlastne vojsť a ste není úplne pokrčený, tak som sa na to odhodlala a bol to sen môjho syna ísť dovnútra do pyramídy, takže sa tam spolu pôjdeme pozrieť. No a už vchádzame dovnútra do pyramídy. Vidíte, že trošku treba byť zohnutý, ale je to naozaj pohodlné. A je to tu teda pekne zrekonštruované a dá sa sem krásne, pohodlne vojsť. Nie je to nejaké dlhé, môže to mať nejakých 100 metrov a dostaneme sa až do stredu pyramídy, kde je vlastne výhľad dole na tú hrobku. No človek, keď si uvedomí, že celá tá kopa kameňov je úplne nad nimi, tak poviem vám, nebolo mi všetko jedno. No a tu už sme vlastne v strede tej pyramídy, kde vidíte tú obrovskú hĺbku. Ono sa tam dá ísť aj dole a sme sa pýtali toho sprievodcu, ale nie je to sprístupnené, že vraj to má niekoľko kilometrov, tie cestičky, ktoré vedú úplne až dole a treba na to povolenie až po Ministerstvo kultúry a turizmu, aby vás tam dole pustili. No a tu už nakúkame zvonku do vnútra pyramídy, kde vidíme sochu samotného Džosera. Pokúsim sa tam pozrieť s kamerou a keď sa zadívate, tak naozaj tam vidíte sochu faraóna. No a odtiaľ tu je vidno ďalších niekoľko pyramíd a až po pyramídy v Gize, ale nebola dobrá viditeľnosť, takže nebolo to úplne zreteľné. Toto sú okolité chrámy, ktoré tiež zrekonštruovali nejaké steny z nich a tuto sú moje faraónske kamziky. A tuto je egyptský typ občerstvenia stánku, ktorý vyzerá na pohľad veľmi jednoducho, ale nájdete tam všetko, čo potrebujete. Nejaké ruiny ešte z okolia. To vzadu vyzerá ako more, ale nie je to more, sú to palmy a mesto. Bolo veľmi veterno, takže nebola dobrá viditeľnosť. No a zoberiem vás ešte do chrámu faraóna Mereruka a do Serápea.
30 is it? 30 rooms? Tu už sa moja dcera vytešuje, že chodí po miestach, kde sa pohyboval samotný faraón. Pozrite, aké boli tie miestnosti. Úplne maličké a jednoduché. Myslím, že sa akurát nachádzam v časti, ktorá patrila jeho manželke, toho faraóna, a tam mala vyhradené asi 4 miestnosti a ostatných niečo cez 20 miestností bolo pre samotného faraóna. Vidíte tú spravodlivosť. Tu sa dávame zase dokopy, pretože je to naozaj blúdisko a bala som sa, že sa tam stratíme jeden druhému. Where are you? To je naozaj alebo to je fake? To je ozajstné, to tak ozdobovali. Mohlo byť. Idem. Pozor na hlavu. OK. Hlavu dole. Oh my god. No a teraz sme vošli do stredu toho samotného chrámu, kde je aj socha toho faraóna Mereruka. Sú tam nádherné malby zachované na stenách, no je to niečo úžasné. Oplatí sa tam naozaj ísť dovnútra. Krásne. No a na záver vás zoberiem do Serápia, čo je vlastne pohrebisko posvetných bíkov. Niečo také som ja osobne nikdy nevidela a táto stavba patrí k najväčším záhadám starobilého Egypta. Veď uvidíte sami. Tento pán nás na začiatku pekne privítal, vidíte, bol štýlovo oblečený, veľmi príjemný. Pokiaľ máte záujem, tak vám urobí súkromnú obhliadku a výklad. Ale keďže som tam bola s deťmi, takže sme to absolvovali len tak narýchlo. Serápeum je vlastne dlhá podzemná chodba, do ktorej sú vysekané také oblúky a v nich sú uložené tie sarkofágy z granitu. Tie majú až 100 tón. V nich už neboli nájdené žiadne pozostalosti, lebo to bolo proste vybrakované, ale je to veľmi krásne spravené a je až neuveriteľné, že takýmto štýlom vlastne pochovávali bíkov.
samozrejme by to nebol Egypt, keby sme nestretli v púšti maličké šteniatka, s ktorými sa moje deti hneď skamarátili a oni s nimi. Nechytaj. Juj. Aj oni prišli. A tu je mama. No a na záver ešte takéto krásne výhľady zo Sakáry. Káhira je aj takáto zelená. Dajte mi vedieť, ako sa vám dnešné video páčilo, či chcete takýchto videí viacej a majte sa krásne. Zdravím vás z Egypta.